Tak Jonatane, vítám tě opět tady na Clashi. Je to už po nějaké době, co jsi měl zápas v Clashi. Jak je to pro tebe bylo si zase sednout za ten stůl, prožívat ty emoce na té tiskovce? Jak jsi to vnímal všechno? Vieš, bolo to lepšie ako prvýkrát, lebo prvýkrát som vlastne nevedel, čo ma čaká. Ale teraz už som tak nebol navnímaný, vedel som, čo môže prísť, nemôže, že nejaké proste tam pohádzovačky a tí sterdáni sa kopú do hlavy, hej, a škorpión kiky, takže bolo to zaujímavé. Ale bol som v pohode, našťastie som nejak špinavý. Dneska tu nic nelítalo úplne, že? Dneska tu moc nič, že nejaké iba tí rybičky tam polietali, ale akože pohoda, boli to nejaké plastové, takže OK. Ale fajn, pohode. Navnímal som to zase proste zvlášť, akože taká iná atmosféra, jednoducho zvláštna, ľudia to chcú vidieť, proste idú sa chalani byť do klietky, ste rozdať férovo, čiže čo je, bereme OK. Zápas tvůj se bude odehrávat v Ostravě a tvůj soupeř je tam doma. Myslíš si, že to může být, co se týče atmosféry v té hale, pro tebe i nějakou jako nevýhodou, že on bude chtít prostě doma vyhrát a ty tam vlastně, když to vezmu blbě, jsi jako ten cizinec. Tak jasné, tak Braško, tak ja som cizinec, všade kde dojdem od malička, čiže ja som s tým zvyknutý. Já bych to tak nebral. Ale ja som akože, všade kde som tak som akože tá menšina v úvodzovkách, hej, ale toto beriem samozrejme športovo. Ale ja som to hovoril aj hore, si myslím, že pokiaľ ten zápas bude kvalitný a dobrý, tak tí ľudia vždy idú za tým, kto vlastne komu sa v tom zápase darí. Môže byť domáci, je domáci z Ostravy, ale myslím, že ten zápas, pokiaľ bude fakt, že kvalitný a tí ľudia to ocenia, tak nakoniec komu zdvihnú ruku, tak každý zatleská. Čiže neberiem to nejako, že som teraz vonku, alebo že budú bučať, ale tak som na to pripravený, som v pohode s tým. Vždy som zápasil vlastne vonku v Čechách, čiže OK. Okay. Od tvého posledního zápasu už uběhla nějaká doba, udržoval se pořád v nějakém tom zápasnickém jako módu, že co kdyby náhodou něco přišlo třeba méně, třeba 2krát týdně zajdeš na trénink, nebo si zdal takový jako čileček, pohoda, práce a podobně? Vieš čo, mal som trošku pauzu, takú minimálnu, že som vlastne športovec, predstavoroval fotbal, takže stále som sa nejako motal okolo gymu, bolo tam nejaká tá posilka, nebolo to akože v takom tempe, jak teraz, ale bolo to tam stále, chodil som boxovať, čiže tá príprava tam nejaká je a teraz to vlastne už len špičkujem do toho zápasu. Myslíš si, že od těch posledních zápasů, které už u tebe proběhly, že ta tvoje fyzická i právě ta mentální stabilita do těch zápasů může mít teď ty ovace, že už jsi lépe připravený, než třeba při prvním, druhém zápasu, že už víš, co tě čeká a víš, do čeho jako jdeš, jestli tam už to ustupuje třeba ten stres a tady tohleto. Určite áno, lebo tá hlava je proste 80% toho, jak si nastavíš a už vlastne tým, že viem, čo ma čaká, viem nejak reagovať na tú atmosféru, na ten nástup, aby to nezožralo, tak sa hlavne je tam tá práca s hlavou a tým to je vlastne len plus, že to vyšpičkuješ nejakú tú techniku a tak, ale stále ten zápas odohrá vlastne tu a keď dokážeš zvládnuť sám seba, tak dokážeš, čo chceš. OK, super. My se budeme těšit, určitě nějaký rozhovor ještě budeme mít a ať se ti daří. Díky moc. Ďakujem pekne, ďakujem. Díky.